Popradský divák i popradský futbal si zaslúžia, aby 110. výročie založenia futbalového klubu bolo pekné, motivujúce a nezabudnutelné. To boli slová prezidenta FK Poprad v úvode tlačovej konferencie ku priebehu oslav dňa 12. júna. Vedenie klubu pripravilo kvalitu a príjemný zážitok všetkým priaznivcom. Srdce futbalového fanúšika čoskoro zaplesá. 12. júna vypuknú celodenné oslavy 110. výročia založenia futbalového klubu v našom meste. Je čo osláviť a všetko je do detailov pripravené. I vážime si fanúšikov a sme veľmi radi, že chodia na náš štadión, že chodia pozbudzovať našich chlapcov, aj keď sa im nevždy veľmi darí. A toto by sme chceli pretaviť do nejakej odmeny za vernosť. Nebude chýbať turnaj futbalových nádejí, autogramiáda futbalistov AS Trenčín a FK Poprad, tanečné vystúpenia, ohňostroj a príde aj na dobročinnú zbierku. Sme veľmi radi, že AS Trenčín prijal naše pozvanie, že bude hrať proti nášmu výberu. Dvojnásobný majster republiky a dvojnásobný držiteľ slovenského pohára príde v plnej sile. Pripravuje sa totiž na európske súťaže. Hra je fantastický futbal, atraktívny. Myslím si, že to bude ťahák pre diváka a určite veľká motivácia pre nás hráčov a realizačný tým. Takže vidieť tu na majstra asi není zatiaľ každodenná záležitosť. Aj pre skôr narodených priaznicov sa chystá potešenie. Spomienka na iné časy futbalu. Výber slovenských internacionálov so zvučnými menami ako Gonek, Moravčík, Kinder, Obšitník a ďalší takisto prijal pozvanie a zúčastní sa exibičného zápasu proti výberu starých pánov FK Poprad. Z našich starých pánov spomeňme aspoň Rataja, Franka, Lopúcha, Chmuru či Pazúra, bude ich však podstatne viac. V Poprade prišiel čas kvalitnú prácu aj marketingovo podporiť a posunúť ďalej. Takáto významná športová akcia v meste dlhé roky nebude. Tento klub si zaslúži, aby futbal v našom meste a v našom regióne napredoval. Diváci uvidia aj ligový pohár, vypočujú si novú klubovú hymnu a uvidia prvýkrát aj nové logo. V ňom k dvom farbám pribudne tretia a logo sa viac prihlási k regiónu. No a súboj s Trenčínom je súčasťou budúcich želaní a prianí nášho futbalu. Možno, že jedného dňa to nebude priateľská konfrontácia, ale bude to zápasová konfrontácia, bude to súťaž o body. Raz sa môže sen premeniť na realitu. Pôjdeme na to aj cez mládež. V Poprade sa na všetkom totiž systematicky a dlhodobo pracuje.